Toto je písmenko G. Volá sa Gusto a je guľatý ako gombík. Dnes má Gusto obrovský hlad. Jeho brúško robí hlasné grrrr. Gusto sa obzerá okolo seba. Čo by si tak dal pod zub? Zbadá na kabáte lesklý gombík. Gombík, pomyslí si. Vyzerá chutne a guľato, presne ako ja. Opatrne do gombíka zahryzne. Chrup! Au! To nie je na jedenie, zvolá Gusto a šúcha si zúbok. Gombíky sú príliš tvrdé. Jeho brúško znova zakričí grrrr. Zrazu Gusto zacíti úžasnú vôňu. Geniálne! Zamrmle a nasleduje vôňu nosom dopredu. Vôňa ho zavedie až do kuchyne. V kuchyni stojí babička a vo veľkom hrnci niečo mieša. Ahoj, babička! Pozdraví Gusto. Ahoj, Gusto! Usmeje sa babička. Prišiel si práve včas. Varím guláš. Dáš si? Guláš? Gustovi sa rozžiaria oči. To je jeho najobľúbenejšie jedlo. Rýchlo si sadne za stôl a čaká. Babička mu naloží plný tanier voňavého guláša. Sú v ňom guľaté zemiačiky a mäkké mäsko. Dobrú chuť, Gusto. Gusto s chuťou je. Mňam, tento guláš je geniálny, hovorí s plnými ústami. Brúško mu už neškvrká, ale spokojne si pradie. S plným brúškom si Gusto ľahne na pohodlný gauč. Je mi dobré. Zívni si a sladko zaspí. A možno sa mu bude snívať o ďalšom geniálnom guláši.